Ahojte, moje meno je Šimon Kerňák a som členom autorského kolektívu Biologickej olympiády. V tejto biominútke sa pozrieme na úlohu číslo 17 z krajského kola kategórie B v roku 2026. V tejto úlohe ide o priradenie molekuly s rolou v odpovedi na poranenie k jej makroskopickému účinku. Nie je potrebné poznať tieto molekuly naspamäť, len spojiť už len uvedený základný fyziologický účinok, ktorý vidíte už v zadaní, s jeho prejavom. Začneme dvoma molekulami, ktoré pôsobia obe na kapiláry a teda ich účinky môže byť ťažké rozoznať. Ak ste sa už učili o reakcii tela na teploty alebo rôzne emócie, tak si už aj automaticky spojíte, že začervenanie sa rovná vazodilatácii, teda rozšíreniu kapilár. Kapiláry sú maličké cievy, husto prekrvujúce perifériu a ich rozšírenie teda znamená samozrejme viac červenej na spomínanej periférii. Ku opuchnutiu ktorýkoľvek médium vám povie, že opuch je zväčša jednoducho voda tam, kam nepatrí. Prípustnejšie kapiláry znamenajú, že za z nich do tkaní dostane viac vody a teda tkanivá budú viac opuchnuté. Treba vedieť, že len priepustnosť kapilár nezaručí, že pokožka bude začervenaná, pretože za fyziologických podmienok červené krvinky kapiláry neopúšťajú, ani keď sú permeabilnejšie. Teda substancia P tu bude zodpovedná za opuch a CGRP za začervenanie. Ku účinku cytokinov musíte vedieť len to, ako vyzerá prvotná nešpecifická imunitná odpoveď, keď sa poraníte. V skratke k ráne prídu leukocity, hlavne neutrofily a makrofágy. Neutrofily bojujú s patogénmi v štýle samovražedných atentátnikov, teda ich veľa zomrie a ich tela tvoria hnis. Cytokíny teda budú v konečnom dôsledku viesť aj ku hniseniu rany. Tkanivový faktor, čo je jeho naozajstné meno, ako vidíte, tissue factor, tu môžete vidieť ako jednu z prvých kociek komplikovaného domina kaskády zrážania krvi, teda koagulačnej kaskády. Tá vedie ku všeličomu, ale končí vytvorením siete novovzniknutého fibrínu, na ktorých sa následne prichytávajú krvinky a krvné doštičky, čo začne tvorbu chrasty. Toto nám dá poslednú časť skladačky a úloha je vyriešená. Ak sa ešte vrátim ku začiatku, substancia P teda bude spôsobovať opuch miesta okolo rany, CGRP bude spôsobovať začervenanie pokožky, cytokíny hnisanie rany a tkanivový faktor vytvorenie chrasty. Ak chcete, pozrite si rôzne zdroje, ktoré som na slajdoch uviedol a nezabudnite nám dať like, odber a hitnúť ten notifikačný zvonec, aby vám už neušiel žiaden dýchberúci content Biologickej olympiády.